Takže právě s Mátík ideme ochutnať fazulky každej chutí, ktoré sú každej chutí. Z Harry Potterlandu. Máme tu napríklad banán, čierne korenie, čučorietka, grcanica, špina, šušeň, pokazené vajce, mydlo a tebe ktorá najviac chutila? Mne najviac chutila citrón. A nechutila? Aj mydlo bolo dobré. A nechutila? Vratanica. No môžete, zavri oči. Ja to pomiešam, ukáž. Odkusni. Slepecké dôhlasky. No. Slepecké dôhlasky. Dobre. Niečo sladučka? Jahodka? Mati, poď tu to vedľa. Čučorietka. Čučorietka? Aj by sme povedali, Poďte že tu vedľa jahodka. seba. Daj si kapucu. A druhý pokus. Počkaj, čo to bolo? Počkajte, ja si vás odfotím, dobre? Bola to jahodka? Čučorietka to bola. Čučorietka. Fotím si. Aj. Počkaj, som to mala. To také posadia sa nedá. Tak proste, ty to drž. A to mám, kde to mám takto? Tak akože, že to idú papať. Áno, ja si vás fotím. Dobre, môžete si ťahať. Zavri oči. Ukáž? Máte? No. Hej. To je párok. To nie je Nie, ďalej. To je tá grcanica. Nie, ďalej. Toto je grcanica. Je grcanica. To je ešte horšia. Vieš, čo to bolo? Môžete to hádnuť. A len raz môžete vyplúť, jak my. To je ušný mas. No. Napí. Ale čo to má? Iba raz máš to vyplúť. Pápaj, raz môžeš vyplúť. No. Áno, je to iba jeden žolík. Iba aj na papaj. Prehltni to. Zapí to. Začneš aj to zase. Rýchlo máme druhé. Fuj, daj sa mi zmiesť. Ty si mi obočka. Fuj, rýchlo. Prosím. Dobre. Chcem niečo iné povedať. Dobre, ťahajte si. Ty si mi opul. Počkaj. Nie je to moje podprsenky. Počkaj, ukáž. Ktoré to? To mohli s takým kľudom zjesť. To je toto? Asi je, že? Jak sú to... Alebo to. No, dobre. A nepluj mi na To, čo mi chutilo. Citronik. Jak si to mohli zjesť s takým kľudom. Mne to trošku chutilo. Keď bude chutiť to família za mnou, ja to nechcem. Mám sa pelušnou. Ťahajte. Ty si mi oplula celú poslednú. Ja som sa skoro povracala. Ale iba jeden žolík je. Keď príde. Tie vzvrátky. Ukáž, ako sú farby. Ja som práve zjedil mobil, počkajte. Aha. Kde to majú? Aha, dobre, vidím to. Nie, ja to nevidím. Ty si vybrala z každej farbu? Nie, nevybrala si. Vybrala. Chyba jedno. Ne, viac. Ja to neviem.
nevadí. Možno tam nebolo. Toto chýba. A tu máš dvakrát. Áno, Ajdika, poď sem. Tu máš jednu No, dvakrát. nech je tvoje ono. No, Nie. Ale Určite tam nemáme zvratky, ale sú smutné. nie. nie. Nie, ale toto máš aj tak dvakrát. A ja nepotrebujem zvratky. A to nie sú zvratky. To bolo tak strašné. A nie, Tak daj potom si, to nemôžeš možno bude vyplúť, toto. nemôžeš vyplúť, ja to nemôžeš Ne? vyplúť. Podľa mňa, hej. Podľa mňa, no. No. Dobre. No, odlož, uvidíme. Môžem vybrať. No, No, môžeš. Ja som ukáž. spotená som. No, počkaj, čo to je? Počkaj. No, môžeš. Dobre. To je ovocie, ne? Fú, toto korenie. Tak doma, keď prekusieš, to je Taká chvôna smiečka to chutí. všetko. Presne. Dajte ďalej. Počkaj, že ešte mám v hube. Ja dobre, čo mám. Dajte. A už neviem, ktoré, to ešte nepoviem, no. Počkaj. Čo, počkaj. No, nepočkaj. Počkaj. No, Pohaj, ja mám to. A teraz to štípem. Mi to chutí. Jak peppermint to chutí, no. A mne to chutí. no, Marshmallow. nie? Hej? To je Je to strašne. Malo by to byť ten ručný má. No. ty? Počkaj, ušný más? Nie, predtým nemali ušný más. To je ušný más? Ja, počkať, mali ste ušný más? Predtým sme mali ušný mas. Nie, pretože mali ono. To, čo sme mali predtým, To, čo ste grcali, to to bol bolo... ušný mas. Hej? Podľa teba. Tak toto budú tie vajíčka potom. To budú tie pokazané vajcia. Lebo strašne divné farby sú, to inak nedá sa. No, Prosím ja? no. Počkaj, to je... Neviem, To, ktoré. no, asi toto. Alebo toto. Alebo Nie, toto. Môžeš. Aha, no môžeš. Ja som sa zlakla. Tráva? Nie. Nie. Hm. Už je tráva. Špina. Keď som si kusla. To už som vedela. Takže tak po chvíli ti príde tá chuť taká... Je to špina. Neviem, ale asi už áno. Majú. Nemajú. To je... Som bráčnik. Čerešnička. Ňam. Melón. Melon. Fú, mne aj ruky smrdia od tej grc. To je cukriky. To je To fruty? sú ty? Nie. Candy floss. Fuj. Čo? No daj si. No daj si. To je toto asi. Prečo také malé kusky si odkusne vždycky? Ale veľké som si skúsila, som si myslela, že máš veľký moc. Tu sme mali. To... Tak potom ste tam mali To teda dve tie špina. rovnaké. No. Ďalej. Vy tam nemáte, niektoré tam Najprv to chýbajú. skúsila. Čo to je? Počkaj. Počkaj. To je... Však... No. A to už... Ne? A? Ja neviem. Keď to bude rovnako chutiť, jak predtým, tak to už mali asi. To sme nemali. To je... Preto mi niečo zubné niečo Na pripomína. mne niečo zubné úplne. Také lieky, jak ste hovorili. Ale to neochytkavé, že? Prepáč, ja iba chcem vedieť, že ktoré tam sú. Čo? No povedzte. Čo je napríklad toto? Aha, to ste nemali, to tu nie je. To tam nie je. Toto bolo to biele a to je zase... Nie, toto. Mydlo?
Mydlo, to bolo biele. Fajne, čo zubné. Lebo úplne sa to nepodobá, akože fakt, že... No ďalej. Ja? No. Škorička. A mne to vôbec ako škorica nechutilo. Oni tam nemajú toto. Majú. Ktoré to je? To, čo tam je. Nie, to je toto. Nie. Ale Tak, a tam není tiež? neviem, môže to byť jedno z týchto? Daj im ochutnať. Dosti. Ale... Ja normálne cítim. No, daj si. Uvidíme, keď zjedia a keď ne, tak... Dobre, máš pravdu. No. Dúžujem to tak. Jaj. Čo to je? Počkaj. Jaj. Môžem? No. To sú tie zvratky. Nie. Nie. Toto nie sú zvratky? To je párok. Klopaca či párok, či čo to je? Potrebujem sa sebe hoč. Fuj. Nie. Fuj. Ktoré z toho je ten zvratok do piče? Dnes tak budem toho žrať. Ne, hrozne. Hrozne. Ty čo tu preberáš po poluškách? To sú moje, veď. No, Kto vyberal? môžeš. Ideš ty. Fuj. Počkaj, pomôž mi. Oni sú rovnaké farby. Ja som Pomôž mi. To To je je... riadne hnusné. To je... Počkaj. To je to posledné. Toto? Aha, no. To sme Fuj. napríklad my nemali, ani to nemá v balíčku. To je smutné toto inak. No to je dojeba. Jak sa mračí, ani nevie, čo to je ešte. No. Melón. Podľa mňa to bude ono. Budem dúfať aspoň. No, Už máme 3. no. Neviem. To chutí ako mak. Vyvolá úplne mak. Čo to je? Hlina. Mak. Ale veď špinu sme už mali. Nie špina, Jaká špina? Hlina. A A čo bolo to špina špina? zlá? Čo si To bola To špina? bola špina. A jak super balí. Jak sa povie špina, hlina? Dirt? Dirt je čo? Potom. Špina. A hlina je čo? Toto... Earthworm. To je To je Irvon, to je ten, nie, earthworm je Mravec? ten červík, čo Tak si tak. Tak teraz červík. To ti chutilo? nechutilo, ale Mak. Červík? Nie, to je jak hlína úplne. No dobre, aj, no. Počkaj, ja či ja? Ty. Teraz to tu je úplne zlé, no. A. Fú, ja cítim tú krtanicu. Môžem? Môžeš. To. Čo to je? Neviem. Ja to cítim na prstoch. Úplne zgrcanica. Čo to je? Ale ja zo seba cítim tú svoju. To je nejaký neviem, buger. Ja nechcem to posledné, už aj to nechcem. No. A posledné Ale to nebude tá môžete... krtanica. No nie, lebo Sabinky by to nám nedala tam. citrón. Nemáte ju Nemáte v tam. balíčku. No. Ale to je smutné, lebo Ale skoro sme sa neviete. povratili z ušného mazu. Ale povedz, prečo ju tu nemáš, alebo môže byť niektorá ona. Ukáž, ktorá to je?